Posúdi pán rozhodca Miroslav Václav z Českej republiky. A vchádza víťazstvo na nemecká doba Harlequin. Bernardín Glosserský, novofundlandský pes, stredoazijský ovčiak, brazílska pila, šarpáninec, nemecká doba modrá, nemecká doba Pasikava, čierny ruský teriér, Cane Corso, anatolský pastierský pes, pyrenejský horský pes, kosa, nápolský mastín, bordodoga, rottweiler, hovabar, tibetská doga, nemecký boxer, biely veľký švajčiarsky salašnícky pes, bradáč veľký čierny, šarpej, bradáč strednej korenia, nemecký pinč, stredný, bradáč má čierno-strieborný a opičí pinč. Do prípravného kruhu pozývam všetkých víťazov premiér tretej skupiny FCI. I am inviting all wrestler breeds of FCI Group 3 to prepare in the 30. V tejto chvíli sledujeme početne zastúpenú druhú skupinu. Pôvod plemien zaradených do druhej skupiny FCI, pinčov, bradáčov, polosojných a švajčiarských salašnických psov je veľmi rôzny. Veď mohli strážiť, ak má stáda, pomáhať pri love a nosiť náklady. V súčasnosti sa niektoré z nich chovajú ako plemená spoločenské. Postupuje bradáč malý čierno-strieborný, bradáč veľký čierny, nemecký boxer, pyrenejský horský pes, čierny ruský teriér, novofundlandský pes. S ostatnými sa rozlúčime.